A tým pádom asi môžeme začať. Takže vítam vás na tejto prednáške. Je to také intro do kvantového computingu a chcel som vám ukázať Microsoft Q-Sharp Language. Ten vám z časti ukážem, ale keďže mám nejaké technické problémy s notebookom a momentálne používam iný notebook, na ktorom nemám nastavený celý ten toolkit k tomu, tak vám to ukážem asi nejako len na webe, žiaľ. Nič sa nedá robiť. Každopádne verím, že vás táto prednáška zaujme. Moje meno je Michal Bubnár, ja pracujem v Kistleri momentálne tu na v Bratislave a v podstate programovaniu sa venujem už celkom dlho, od 13 rokov, čiže teraz je to nejakých 15 rokov asi. Prečo som si vybral túto tému? V podstate, čo sa týka programovania, mňa zaujíma veľa vecí. Ja som sa do programovania dostal možno cez 3D grafiku a OpenGL, to ma zaujímalo kedysi najviac. To ma zaujíma dodnes, avšak existujú aj iné témy v programovaní, ktoré ma nejako zaujímajú a jednou z nich je práve to quantum computing. Cieľom tejto prednášky je akože nejak vás do toho dostať. Samozrejme, ten quantum computing nie je úplne nová vec, určite ste o tom všetci už počuli. Ono sa to nejako vyvíja veľmi rapidne, by som povedal, za posledné roky. Nie je to nič sci-fi, ako kvantové počítače už existujú, dajú sa použiť do istej miery a dá sa povedať, že dosť ovplyvňa budúcnosť. Myslím, že aj z príkladov, ktoré vidíme, tak zistíme, že nie je to úplne sranda, ak kvantové počítače budú možno stabilnejšie a možno rýchlejšie. Ešte taký malý disclaimer, že ja vlastne nie som žiadny expert na túto tematiku, je to veľmi zložitá tematika. Na druhej strane ma to veľmi nadchlo, táto tematika, a dúfam, že to nadchne aj vás po tejto prednáške. A úprimne poviem, že nerozumiem matematike za tým veľmi. Do istej miery som sa snažil pochopiť, ale myslím, že to bude chcieť také dosť hĺbkové štúdium, písanie si vzorcov na papier, aby to človek naozaj pochopil. Neviem, či niekto z vás je tu nejaký expert na kvantové počítače alebo tak. Asi expert nie, ale niektorí z vás ste sa možno už do toho viacej snažili dostať ako ja, tak snáď vám nebudú tieto pojmy cudzie. Každopádne nebudem zachádzať do žiadnych veľkých detailov matematických, pretože ani nechcem a dúfam, že nikto tu nebude až tak rozumieť, aby ma nejako oponoval a nebudem sa vedieť braniť. Samozrejme, žartujem. Rád sa niečo nové naučím. Takže vlastne môj cieľ je trošku zaujať vás a zistiť, aby ste sami zistili, že o čom sú tie kvantové počítače a čo vlastne predstavujú. Takže v prvom rade, čo je kvantový počítač, možno takými voľnými slovami. Dá sa povedať, že je to tiež druh počítača, čiže niečo počíta. Akurát na počítanie nepoužíva také bežné jednoduché veci, ako máme, že bity, ale používa tie fenomená kvantovej mechaniky a kvantovej fyziky. Konkrétne je to superpozícia a entanglement. V slovenčine teraz ma nenapáda slovo, ale povedzme nejaké previazanie. To znie celkom fajn. Na rozdiel od obyčajných počítačov sa používa ako základná jednotka informácie qubit. Čiže je to nejaká analogia ku klasickému bitu na klasickom počítači. A kvantové počítače majú teda potenciál zmeniť nejako computing industry a všeobecne, ako rozmýšľame o počítačoch. V zásade, čo kvantové počítače sú schopné robiť a čo nie sú? No tak vlastne kvantové počítače nám umožňujú riešiť problémy, ktoré na bežnom počítači s klasickými bitmi by trvali tisícky rokov možno za súčasných podmienok alebo za súčasného výkonu. Ak sa ukáže, že kvantové počítače, alebo ak sa vyvinú kvantové počítače, ktoré sú schopné dlhodobejšie udržať tú svoju informáciu a stabilne, tak už existujú vlastne algoritmy, ktoré vedia breaknúť nejakú kryptografiu dnes, akože klasický public key encryption. Ten by sa mal dať vedieť breaknúť, ako náhle budeme mať počítač. A takisto
tých dát vo svete dennodenne pribúda a denne sa vygenerujú proste exabajty dát možno, tak jednoducho pri takýchto big data calculations ten kvantový počítač bude schopný zvládnuť toho oveľa viac ako bežný počítač. Možno taká otázka, bude sa na tom hrať dať hrať napríklad Doom alebo Crysis alebo ľubovoľná hra, ktorá vás napadne a potrebuje celkom silný počítač dnes a dve nejaké NVIDIA GeForce-ky najnovšie. V podstate kvantové počítače, no, nie je to úplne bežný typ počítača. Nebudete mať asi tak skoro alebo vôbec kvantový mobil, kvantový laptop. Je to skôr nejaký komplement alebo je to niečo, čo vie žiť side by side s normálnymi počítačmi a neviem, aká bude presne budúcnosť, ale je možné, že to fakt bude využívané na konkrétne problémy, ktoré sú riešiteľné v kvantovom počítači jednoduchšie ako v normálnom. Čiže hrať hry na kvantových počítačoch asi ešte nebudeme. Možno jedného dňa to tak bude. Problém je ale teda v tom, že momentálna implementácia kvantových počítačov je aj dosť zložitá v zmysle. Tie podmienky, v ktorých ten kvantový počítač funguje, sú dosť extrémne a ťažko udržateľné. Napríklad tie qubity sa vedia držať iba pri extrémne nízkych teplotách blízko 0 Kelvinov, čiže absolútnej nuly okolo minus 270 stupňov a tak, takže nemyslím si, že za súčasnej technológie to bude možné akože mať niečo typu personal quantum computer. Čiže skôr bude to side by side, niektoré problémy sa ľahšie riešia na kvantovom, niektoré na normálnom počítači. No, takže o čo ide v týchto kvantových počítačoch? Možno ste už počuli slovo qubit, teda je to tá základná jednotka informácie v kvantovom počítači. No a kdežto klasický bit je 0, 1, kvantový bit alebo qubit, ten má 0 alebo 1 alebo hocičo medzi tým. No a to hocičo medzi tým je vlastne tá hlavná vlastnosť kvantového počítača, taká tá, by som povedal, flagship feature, s ktorou vlastne vieme simulovať veľa stavov naraz. A v zásade my nevieme, či qubit je 0 alebo 1, až kým ho nezmeráme. Keď ho zmeráme, tak dostaneme naozaj 0 jednotku, ale kým ho nemeráme, kým sa na to nepýtame, tak nevieme. Nevieme povedať. V zásade, ešte sa k tomu dostanem bližšie, v tom kvantovom svete každý qubit pozostáva z dvoch tých základných alebo eigenstavov. Je to stav 0, 1, hovorí sa im ket 0 a ket 1. A v zásade každý kvantový stav môžeme vyjadriť ako, nevidno teraz ukazovateľ, ale tá rovnica dole, teta, alebo teda neviem teraz, ktoré je to grécke písmeno, sa rovná alfa krát ket 0 plus beta krát ket 1. Čiže každý qubit vieme vyjadriť touto rovnicou, čo je alfa, beta, je možno dobrá otázka na mieste, tak je to vlastne, alfa a beta sú komplexné čísla, pričom existuje teda jedna constraint hlavná v tomto kvantovom, v tých kvantových equationoch, a to je, že a na druhu plus b na druhu kvantových čísel sa rovná 1. V zásade ešte zvykne sa ten ket 0 a ket 1 reprezentovať maticou, pričom 0 je teda matica 1, 0 a jednotka je 0, 1. A na reprezentáciu qubitu a jeho stavu poslúži bloch sphere, čiže blochová guľa je pomenovaná po jednom fyzikovi, ktorý sa volal pochopiteľne bloch. A na prvý pohľad, neviem, keď som sa na to pozrel prvýkrát a plus na tie rovnice, tak som si povedal, že to ako ja vôbec ani vizuálne jednoducho nevidím tam žiaden súvis s týmito číslami, ale keď sa na to človek možno pozrie a zamyslí a začne sa do toho viacej špárať, tak tým, že tá alfa, beta sú komplexné čísla, tak komplexné čísla sú vlastne dvojdimenzionálne vektory. Hej, máme že real part, imaginary part, čiže x, y dá sa povedať. No a keď si vezmeme ten stav ket 0, tak v podstate sa hýbeme po jednej kružnici v dvojdimenzionálnom priestore a keď si vezmeme ten druhý stav, tak sa hýbeme paralelne v tom druhom, v tej druhej rovine
tiež v dvojdimenzionálnom priestore. No a keď tieto dve roviny spojíme, teda tie dve kruhy, tak dostaneme vlastne guľu, lebo jedna tá dimenzia je spoločná, kvázi sa stratí. To je ten tzv. Degree of freedom, jeden sa stratí. Čiže v zásade, ak si vyjadríme tú alfa a betu v tzv. Hopfových koordinátoch, to sú tam tie dole n a imaginary part, alebo teda ičko, to číslo, krát theta, krát kosinus, tak jednoducho dostaneme sa do trojrozmerného priestoru, ktorý reprezentuje, že do ktorých stavov sa môže qubit dostať. Samozrejme, neviem vám to úplne teraz tu vysvetliť, nie je to jednoduchá téma ani pre mňa a zrejme ani pre vás, takže keď vás to fakt zaujíma, kľudne odporúčam sadnúť si na to a písať si na papier veci. Ja som sa trošku snažil, ale chce to trpezlivosť. Takže to je nejaká tá možno teória za tým. Tá matematika, na ktorú prišli nejakí múdri ľudia a myslím, že im môžeme veriť, že funguje. Je to proste na Wikipedii, tak je to určite pravda. Samozrejme, ten výskum stále napreduje a uvidíme ešte v podstate, kam sa dostaneme časom. No a čo som vlastne chcel, že keď máme nejaký kvantový počítač, tak to ste asi počuli, že kvantové počítače majú niekoľko qubitov. Napríklad Google má kvantový počítač, ktorý má 53 qubitov momentálne. Čo to pre nás znamená je, že za každý qubit nový, ktorý mám, tak ja viem simultánne generovať dvakrát viac stavov. Čiže ak mám 2 qubity, tak viem 4 stavy generovať naraz. 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1. Pre 3 je to 8 a tak ďalej a tak ďalej. Pre n stavov je to 2 na n tu hodnot, ktoré prakticky ten kvantový počítač naraz nejako maintainuje a simuluje vlastne v tej superpozícii, ku ktorej sa dostanem. Superpozícia je asi ten hlavný feature kvantových počítačov a qubitov. Ide tam o to, že každý qubit vie byť to v tej superpozícii, čo znamená, že je prakticky naraz, alebo je v nejakom medzistave. Nie je to 0, nie je to 1, je to medzi. A my vlastne nevieme, v akom stave je, on si udržiava tú superpozíciu, až kým sa na to nespýtame, že v akom si stave, a keď sa na to spýtame, tak vtedy kolapsneme, dostaneme odpoveď, teda buď keď 0, alebo keď 1, čo je už pre nás štandardný bit. Tento fenomén bol možno prvýkrát pozorovaný fyzikom Thomasom Youngom. Volá sa to double slit experiment. A on robil taký experiment, že mal zdroj svetla. To svetlo vlastne emitoval cez nejaký kovový akože plátok, kde boli dve dierky a vlastne čo tam pozoroval, alebo čo očakával, bolo, že to svetlo sa nejako dostane cez, alebo každý ten fotón sa dostane cez jednu dierku, ale čo sa tam vlastne stalo je, že nejako na základe tohto patternu usúdil, že ako keby ten, tie fotóny sa rozdvojovali, aj keď by nemali. A to vlastne začalo evokovať tie myšlienky, že možno tá teória tých vln svetla tak nie je úplne teda dostačujúca na vysvetlenie niektorých javov. A začal rozmýšľať aj v takom nejakom svete, že čo ak môže byť aj jeden, aj druhý stav, čiže častica kvázi sa nejako rozdvoja a dostane do oboch stavov. Čiže tu na niekedy začali takéto myšlienky vznikať a tie samozrejme potom ďalej inšpirovali možno aj ďalších ľudí. A ten pattern, ktorý videl, vyzeral asi takto potom. Čiže superpozícia teda v základe bola, že sme v dvoch stavoch naraz. No a druhá veľmi taká zaujímavá feature je entanglement, čiže nejaké previazanie. O čo tam ide? Dve qubity vieme previazať spoločne. Dobre, to je taká ľahká definícia. Možno trošku hlbšie, keď ideme, tak keď máme dve qubity previazané, tak je jedno, kde tie qubity sú, ako ich dáme ďaleko od seba, ak ich smeráme, majú rovnakú hodnotu. Čiže ak mám jeden qubit tu na tomto notebooku a druhý mám proste, neviem, u zlatého bažanta v pivovare, tak ak ich zmeráme, tak majú garantovanú, že budú mať rovnakú hodnotu. Volá sa to aj maximálna koordinácia, táto vlastnosť. A naozaj je to v podstate to, že ak máme dve qubity entanglované, tak je jedno,
kde a kedy ich zmeráme, ale máme 100% istotu, že zmeráme rovnakú hodnotu. Čiže ak jeden dal nulu, druhý dá tiež nulu. Možno k tomu ešte príklad, určite všetci poznáte Schrödingerovú mačku, predpokladám. Erwin Schrödinger bol tiež vlastne fyzik, ktorý dosť veľa prispel ku rozvoju kvantovej mechaniky a kvantovej fyziky. No a je to akože relatívne jednoduchá vec, tá Schrödingerová mačka, že dáme mačku do nejakého boxu, ktorý je proste izolovaný a dáme tam, ja neviem, radioaktívny nejaký izotop alebo dynamit, to je jedno. A vlastne zavrieme tam tú mačku a kým my sa nespýtame alebo neotvoríme tú krabicu, s tým, že ten dynamit teda môže náhodne vybuchnúť. Nemusí, ale môže, hej, akože. A prípadne ten izotop sa môže teda rozbiť polčas rozpadu a začne emitovať radioaktivitu, čím zabije mačku. Čiže my, kým neotvoríme box, tak nezistíme, že či tá mačka je naživá alebo nie je. A to je vlastne presne tá superpozícia, že kým sa na to nespýtame, tak nevieme určiť, či je to dead or alive, čiže 0 alebo 1. No a v tomto entanglemente je to niečo podobné. Ak máme tú mačku a máme ten dynamit, tak v podstate tie dve veci korelujú veľmi. Že ak vám dám informáciu, že mačka je mŕtva, tak vy viete, že dynamit explodoval. Nemohlo sa stať, že dynamit explodoval a mačka to zázračne prežila. Proste. Jedine, že by bola z adamantínu alebo nejak tak, ale akože predpokladáme, že sa to nestane. A takisto, keď vám dám informáciu, že dynamit vybuchol, tak vy viete, že mačka je mŕtva. Nemôže sa proste stať, že dynamit vybuchol, mačka žije a opačne. Čiže to je v podstate ten entanglement, o ktorom tu hovorím. A ono, keď som pozeral tie rovnice, tak nejako v tých rovniciach vyjde, že naozaj tie niečo tam matematicky vznikne tak, že sa vykráti a v oboch prípadoch vyjde vlastne to isté. A samozrejme, tú matematiku som nepochopil, to sa rovno priznám, ale kľudne odporúčam, ak máte čas v dlhých zimných alebo letných večeroch, tak študovať tieto veci, lebo je to zaujímavé, len chce to fakt vytrvalosť a trpezlivosť. A čo je ešte zaujímavé na tom entanglemente je, že ak sparujeme takto dve qubity, tak tento jeden entanglement, alebo táto inštancia entanglementu sa nedá už nejako zdieľať, že s tretím qubitom, že daj mi svoj entanglement state a ja budem tiež s vami entangled. Nedá sa to. Volá sa to monogamy of entanglement, čiže ako náhle sparujeme dve qubity, tak žiadna iná inštancia, žiadny qubit nikde vo vesmíre nemôže mať rovnaký entanglement state. No a čo je možno zaujímavé na tom entanglemente je, že skúšali sa už nejaké také space scale experimenty. Konkrétne existuje satelit, volá sa Tiangong 2. Je to čínsko-rakúska misia nakoniec. No a oni vlastne testovali to, že emitovali entanglované fotóny, a teda qubity, do rôznych staníc na Zemi. Najprv to skúšali so vzdialenosťou 1200 km v dvoch mestách Delinka, to je v Číne, a takisto Liang, to je v Číne. A čuduj sa svete, fungovalo to, že 1200 km od seba, ak to zmerali, to isté. A potom to skúšali ešte na väčšiu vzdialenosť, to tu síce nemám mentioned, ale je to, vo Viedni je nejaký inštitút pre quantum research a tiež na nejakej stanici v Číne ten istý experiment, čiže vzdialenosť bola 7500 km a čuduj sa svete, to isté. A toto je také trošku, by som povedal aj, neviem, fascinujúce, alebo až také, neviem, spooky by som to nazval, alebo že to funguje naozaj a v podstate je to základ pre nejaký, volá sa to quantum key distribution, čiže nejaká šerovanie informácií nejakým takýmto kvantovým kanálom s tým, že je to teda bezpečné vďaka tomu entanglementu, že ak posielame sériu týchto entanglovaných fotónov na dve miesta, len na tých dvoch miestach to poznáme, tak to je nejaký základ tej kvantovej kryptografie, ktorá existuje. Čiže neviem, zatiaľ dúfam, že chápete, možno moja schopnosť odpovedať na vaše otázky je tiež superpozícia, že kým sa ma nespýtate na niečo, tak neviem, či viem vám odpovedať, ale ako náhle sa ma niečo spýtate, tak by som vám vedel odpovedať, ale snažil som sa teda zatiaľ vám vysvetliť
to, čo viem a ako tomu rozumiem, tak je všetko jasné zatiaľ? Teda? Super. Dobre, čiže tieto dva javy sú také tie hlavné pre quantum computing. No, a tu už sa dostávame k tej časti, možno viac praktickej. Tu na tomto slajde vidíte nejaké logické brány alebo gatey, tak ako máme gatey aj vlastne v normálnom počítači, tak toto sú nejaké kvantové gatey. Sú to vlastne základné bloky, s ktorými vieme vyskladať kvantum, nejaký okruh, alebo teda koniec koncov algoritmus. Sú reprezentované zase maticami. A v podstate niektoré, ktoré som vám mohol ukázať také, alebo vám môžem ukázať také základné, tie gatey sú úplne fundamental gate, je Hadamard gate, ktorý vlastne dá qubit do tej superpozície. A to konkrétne tak, že naozaj ten qubit má 50% šancu, že spadne do nuly a 50%, že spadne do jednotky. Že naozaj to, tá rovnica, čo som predtým ukázal, alfa na druhu plus beta na druhu musí byť teda 1, tak to alfa na druhu je 50% a beta na druhu je tiež 50%. To robí vlastne presne táto matica. Ak vynásobíme ten základný qubit touto maticou, tak sa dostaneme do tohto stavu. Potom napríklad nejaká Pauliho X-gate je vlastne úplný ekvivalent NOT brány v normálnom počítači. Čiže ak máme 0, dostaneme jednotku a opačne. Možno taká trošku z iného súdku brána controlled NOT, alebo C-NOT, alebo možno conditional NOT by sme to mohli nazvať, tak tá už funguje na dvoch qubitoch a to je teda, že nejaký možno základ pre nejaký if, že ak máme prvý qubit jednotku, tak vtedy swapneme druhý qubit not, notom. Čiže ak ten prvý qubit je 0, tak sa nestane nič a ak ten, teda druhý qubit nezmeníme, ak prvý qubit je 0 a ak prvý qubit je 1, tak druhý qubit swapneme. V podstate k tomu ešte dojdem. Na začiatku väčšinou spúšťame algoritmus, kde všetky qubity majú nulu. Čiže ak chceme dať jednotku, tak spravíme tú not bránu na tie qubity, ktoré chceme dať do jednotky a potom môžeme robiť ďalšie. Ale štandardne každý teda algoritmus, ktorý som zatiaľ videl, začínal s tým, že všetky qubity sú na nule a podľa potreby už sa teda menia. A zmeniť nulu na jednotku je aplikovať raz tú bránu, tú x. No, a teraz možno nejaká zase skôr tá taká teória, ale myslím, že zaujímavá, že čo sa dá s tými kvantovými počítačmi riešiť. Tak existuje napríklad algoritmus, ktorý sa volá Deutsch-Jozsov algoritmus. Deutsch bol, teda nebol, on ešte žije, má 67 rokov, ak sa dobre pamätám. Jeden z asi z najvýznamnejších researcherov v oblasti kvantového computingu. No a je to vlastne algoritmus, ktorým vyriešime problém, ktorý bol vymyslený špecificky preto, aby bol rýchlo riešiteľný na kvantovom počítači a pomaly riešiteľný na ľubovoľnom počítači. No a ten problém je napísaný v tejto druhej odrážke. O čo tam ide? Máme v podstate veľmi jednoduchú funkciu, ktorá vezme string 0 a jednotiek. Dajme tomu, že 4 nuly a jednotky, teda n-ko by bolo v tomto prípade 4. A táto funkcia zoberie ten string a namapuje ho na nulu alebo jednotku. To znamená, že príklad takéto funkcie by bol, že ak si vezmeme, že ten string 0 a jednotiek je naozaj číslo, tak poviem, že párne mi bude vrácať nulu a nepárne mi bude vrácať jednotku, tak ako modulo. Čiže my máme takúto funkciu, nejakú, my ale nevieme, ako vyzerá tá funkcia, my len vieme, že mapuje vstup na nulu a jednotku a zároveň ešte máme jeden prísľub, že tá funkcia je buď konštantná alebo balanced. To znamená, že ak je konštantná, tak pre všetky vstupy dá nulu alebo jednotku. Hej? A ak je balanced, tak pre polku vstupov dá nulu a pre polku vstupov dá jednotku. Nič medzi nebude. Hej? To je akože prísľub. A našou úlohou je, že my máme takú funkciu, čiže je to nejaký black box, do ktorého my vieme dať string a on nám povie nula. Dáme tam do black boxu ďalší string, dá nám jedna, hej. Našou úlohou je vlastne povedať, či tá funkcia je konštantná alebo balanced. No. A na obyčajnom počítači to vieme vyriešiť relatívne rýchlo, ale ak máme smolu, tak to môže trvať celkom dlho.
A síce, že môžeme ísť rad radom všetky tie čísla, a ako náhle dostaneme aj 0 a 1, tak skončíme a povieme, že je to teda balanced metóda. Pretože iná nemôže byť, a ak sme dostali aj 0 a 1, tak musí to byť balanced. A čo je teda ten zlý prípad, ak je funkcia konštantná, tak musíme prejsť cez polku vstupov presne, aby sme mohli teda povedať, že naozaj tá funkcia je konštantná. Lebo v najhoršom prípade sa stane to, že prejdem polku vstupov a stále mi to hovorí 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0 a tesne pred tou polkou mi to povie raz jednotku, aha, tak vtedy je to balanced. Čiže ak som mal smolu, tak sa môže stať aj to, že veľmi neskoro som na to prišiel a musel som spraviť 2 na n-1 operácii minus 1, aby som na to došiel. Hej. No a tento problém sa čuduj svete dá riešiť v kvantovom počítači strašne rýchlo a to je práve kvôli tomu, už to aj nejak tak smrdí tým 2 na n, čo je vlastne počet stavov, ktoré kvantový počítač simuluje. No a dá sa to vyriešiť iba jednou kveričkou na ten Oracle. Nemám tu detaily tohto algoritmu teraz, pozeral som si to, do istej miery som sa to snažil pochopiť, ale skôr možno by som vám odporučil si to samým pozrieť, že je to teda možné a nemám úplne detaily a neviem to úplne vysvetliť tak, aby som si trúfal to tu prezentovať, iba je to možno inšpirácia aj pre vás, aby ste si na to možno sadli a pozreli, že je takáto vec možná. Čiže kvantový počítač to vyrieši teda veľmi rýchlo, akurát nevýhoda je, že potrebujeme n qubitov na to. No a nie je to síce praktické využitie momentálne, ale je to dobrý príklad, že kvantový počítač vie špecifické problémy vyriešiť úplne rýchlejšie a inak. A zároveň to bola inšpirácia pre ďalšie algoritmy, ku ktorým sa v skratke dostaneme. A to sú tieto. Je to Simonov algoritmus. To bolo nejaké rozšírenie toho Deutsch-Jossa algoritmu, ak sa nemýlim, teraz si nespomínam, nezapísal som to tu. Možno, čo ste viac počuli a poznáte, alebo možno spočujte aj Shorov algoritmus. A to je vlastne faktorizácia čísla. A faktorizácia čísla je zrovna problém, ktorý by vedel celkom nalomiť kryptografiu v súčasnosti, keďže sa používajú public key páry, napríklad RSA 2048 alebo tak. Čiže Shorov algoritmus je algoritmus, ktorým vieme nájsť tie prime faktory jedného čísla. V teórii ten algoritmus funguje, v praxi žiaľ ešte nie, lebo nemáme takéto kvantové počítače, ktoré to spoľahlivo zvládnu a totiž, ak máme číslo, ktoré potrebuje n bitov na reprezentáciu, čiže 2048 máme RSA, tak ten algoritmus potrebuje zhruba 4n plus nejaké drobné qubitov na to, aby to vyriešil. Čiže pre RSA 2048 budeme potrebovať zhruba 8192 plus nejaké drobné, tak kľudne 10 000 zaokrúhlime qubitov na to, aby sme to vyriešili. No a ako som nedávno spomínal, tak Google mal, teda teraz má počítač s 52 qubitmi, nie troma, povedal som troma, ale je to naozaj 52 qubitov, čiže ďaleko, ešte je to veľmi ďaleko. A v podstate rekord, ktorý sa podarilo faktornúť s týmto algoritmom, je číslo 21, čo je smutné trošku, lebo akože to si napíšeme aj na papier, hej, akože. Ale samozrejme je to niečo, čo má potenciál do budúcna celkom prelomiť tú kryptografiu. Potom ďalší algoritmus bol Grover's algoritm. Keď sa o tom dočítate, tak čítate, že je to niečo akože database searching. To je také veľmi abstraktné, ale v skutočnosti je to algoritmus, ktorý nájde vstup do funkcie, ktorý dá ten výstup. Čiže zase to znie presne tak, že máme nejaký hash a my vieme nájsť vstup, ktorý akože nám dá presne tento výstup. A v zásade tieto algoritmy sú pravdepodobnostné. Čiže oni s veľkou pravdepodobnosťou dajú dobrý výsledok. Ale samozrejme, na to, aby sme zistili, či je to dobrý výsledok, tak ak dostaneme ten pravdepodobný výsledok, tak ho overíme už aj na normálnom počítači. A ak to je zlý výsledok, tak ešte raz to skúsime. A takýmto systémom sa vlastne vieme dostať v tom Shorovom algoritme ku tým prime faktorom, že ak nám ten algoritmus vypluje, že asi tieto dve prvočísla to budú, tak my ich veľmi rýchlo vyskúšame, že aha, fakt sú to,
Alebo, aha, ešte to asi není dobré, nevyšlo mi to, tak skús ešte raz. No a možno z takých tých novších algoritmov, tak nemá to síce konkrétny názov, ale na riešenie systému lineárnych rovnic sa už vlastne vymýšľal kvantový algoritmus, ktorý myslím, že prvá verzia bola 2009 a bol postupne vylepšovaný rôznymi ďalšími researchermi. No a to má vlastne ten dopad, že kvantovými algoritmami sa bude dať riešiť problémy typu traveling salesman celkom rýchlo. To je vlastne ten minimalistický problém, snažíme sa nájsť nejaké najlepšie riešenie. No a napríklad ten traveling salesman sa dá zapísať aj ako sústava lineárnych rovnic. Celkom robil som to ešte na univerzite, teraz to z hlavy síce neviem, ale reálne, ak vyriešime túto sústavu rovnic, tak máme riešenie pre traveling salesmana. Čiže ak máme kvantový algoritmus pre toto, tak vieme vlastne vyriešiť aj toto. Čiže zase tie problémy sú mapovateľné jeden na druhý. No, a teraz by som vám rád ukázal aj niečo konkrétne, nejaké algoritmy. V podstate názov mojej prednášky bol Microsoft Q-Sharp, som vám chcel hlavne ukázať. Keďže mám technický problém s mojim notebookom, kde to mám nastavené, tak ho asi ukážem len nejako na webe. A nebudem... Áno? Môžeme... Áno. Uh-huh. Op, to asi musím vypnúť. No. IBM má vlastne svoje vlastné kvantové počítače už tiež spravené a existuje stránka, ktorá sa volá IBM Quantum Experience, ktorú vám odporúčam, kde sa viete hrať s tými kvantovými circuitmi. Okrem iného je tam aj Quantum Simulator, čiže momentálne to, čo chcem aspoň zľahka predviesť, je na simulátore, pretože existujú tam, neviem, možno, že zo 3 alebo 4 počítače, na ktorých sa to dá spustiť, to vám ukážem. Akurát tam je vlastne fronta. Čiže ak si dáte nejaký job spustiť, tak to môže trvať tak aj pol hodinu, kým sa dostane rad na vás. Ale na simulátore to zbehne hneď. Simulátor v zásade je to isté, čo používa aj ten Microsoft Q-Sharp. No, takže v zásade tu, na čo vidíme, je 5 qubitov. Tento vlastne môj kvázi kvantový počítač, aj keď je to simulátor, má 5 qubitov. Každý z týchto qubitov začína v stave ked 0, čiže je to 0, hej? No. A vlastne, ten, ako vyzerá kvantový algoritmus, akože, ak by som chcel vypísať Hello World, tak to neviem teraz s týmto. Ale ak by som chcel dať napríklad taký qubit do superpozície, čo viem, celkom ľahko, a to tak, že aplikujem na ňo tú Hadamardovú gateu, tak vlastne prvý krok je dať qubit 0 do superpozície. To je presne to, čo som spravil. Ešte takto, ten algoritmus vlastne budujem tak, že idem zľava do prava. Hej? A vlastne jedna táto vertikálna os je kvázi jeden krok. Hej? Čiže teraz odstraním to, čo som tu spravil, to som spravil len tak. No ale vlastne, keď dám jeden qubit do superpozície a následne ho zmeram, tak by som mal dostať 50% času 0, 50% času jednotku. No a na to, aby sme to spustili, to musím savenúť. A teraz to viem spustiť. No a čo je fajn je, že tu je vlastne zoznam kvantových počítačov, jeden z nich je simulátor, na ktorom to spustíme, lebo dostaneme výsledok hneď. A inak toto tu sú reálne kvantové kompy, proste v Londýne, v Essexe, alebo ja neviem, Melbourne tu je, tuším, ten má až 15 qubitov, čo je teda celkom dosť. A na nich si fakt môžete reálne vyskúšať svoj algoritmus na reálnom kompe, hej. Čiže tým, že to není simulátor, tak už. No, a ešte druhý parameter, keď to spúšťame, ten náš circuit, je number of shots. No, čo je number of shots, tak tie kvantové kompy sú pravdepodobnostné nejako, že. Tak akože keď to spustím raz a dostanem nulu, tak akože dobre, poviem, že 100% časom dostal nulu, ale to nemá žiadnu výpovednú hodnotu. Čiže preto na to, aby sme akože dostali relevantné výsledky, tak si zvolíme number of shots. Čiže ak dám napríklad 1024 shotov, tak ak spustím algoritmus,
Musím dať refresh. Pozriem sa na výsledky. No a čo tu uvidím je, že aké stavy som dosiahol a koľkokrát. Čiže tu vidíme výsledný stav systému. Výsledný stav systému, tu nás som dostal same nuly a tu nás som dostal same nuly a jednotku, čiže jedna. A dobre, je to zhruba 50% času som dostal tie nuly a 50% času tie jednotky. Hej? Ostatné tie 4 qubity, čo sú same nuly, tak tým, že som tam neaplikoval žiadnu vec na nich, tak ostali nuly a tým pádom fajn, akože nič sa nezmenilo. Teraz, ak pridám do tohto zase ten ďalší Hadamard gate a zmerám, tak čo myslíte, že čo sa stane na konci? Alebo... Tak, presne. Že ak to spustím, tak dostanem vlastne 25% šancu na každý z tých štyroch stavov. Čo sa dá celkom aj predpokladať. Čiže a few seconds ago, to by malo byť to a mal by som vidieť 4 tieto. No hej, čiže sedí to. Presne. No a to, čo som ukázal, je akože samozrejme veľmi, veľmi jednoduché, ale v princípe týmto spôsobom sa buildujú kvantové circuity. Samozrejme, máme tu ďalších x operácií, ktoré z tých, čo poznám, je teda x, to je ten not. Ak by sme napríklad aplikovali dvakrát not, tak by sme sa mali dostať takisto k rovnakým výsledkom, lebo a vlastne aj keď aplikujeme raz, tak je to jedno, lebo statisticky to ide rovnako. To by nemalo nič meniť. Potom tieto operácie, vlastne aj ten x je kvázi rotácia v tej blochovej sfére na x-ovej osi. Teda podľa x-ovej osi, y je rotácia podľa y-ovej osi. Ale tam už naozaj možno treba pochopiť tú blochovú sféru lepšie, aby si človek vedel v hlave aspoň nejako odsimulovať, že čo vlastne robím a prečo to chcem robiť. Čiže teraz, ak som ponotoval tieto veci, tak samozrejme sa nič nestalo, lebo štatisticky, ak som mal predtým 0 a teraz som to zmenil na jednotku, tak som nič nezmenil. Čiže v tomto, vlastne tento quantum experience vám vie uľahčiť možno nejaké prvé kroky ku tomu kvantovému svetu. A čo je teda najviac cool je, že majú public compy, na ktorých to viete spustiť. A jediný requirement je, že sa tam musíte zaregistrovať a inak od vás nepožadujú nič. No a druhé, čo som vlastne chcel ukázať, a to je na tom druhom notebooku, ktorý mi nefunguje, je Microsoft Q-Sharp, tak teraz rozmýšľam, že... Zatiaľ ešte poviem niečo viac a povedzme ukážem na konci ten Q-Sharp. Možno nejaký ten state of art, alebo že ako tie kvantové kompy napredujú. Tak samozrejme, ten výskum je tam stále, lebo je to taká vec, ktorá má potenciál zmeniť svet. Čína strašne rád do toho investuje, Google, IBM, všetci tí veľkí hráči. Možno ste okrem takých tých, že IBM, Google počuli D-Wave Systems, niečo vám to hovorí. To je firma, ktorá sa venuje už od začiatku kvantovým kompom. No a čo je napríklad také pozoruhodné, že D-Wave už vlastne aj šipol viacero kvantových počítačov s viac ako 1000 qubitmi. Dokonca teraz, 2020, v prvom pol roku, alebo niekedy v pol roku, by mali vydať systém s 5000 qubitmi. No tak prvá otázka aj mne napadla, však keď už 5000 qubitov, tak to už pomaly aj vieme faktorovať nejaké tieto, nie? Však. No ale ono to nie je celkom tak, lebo D-Wave má, existujú akože dva prístupy v tých kvantových počítačov, v tých kvantových počítačoch, s ktorými sa veci rátajú. A to, čo robí D-Wave, sa volá quantum annealing, to je vlastne, oni prakticky robia počítač na to, aby vedel rátať konkrétne funkcie, kde sa hľadá lokálne minimum. Čo sú napríklad také funkcie, o ktorých som hovoril, akože možno ten salesman, tam by to vedelo pomôcť. Čiže ich kvantové počítače a ich qubity nie sú tak celkom to isté ako Universal Quantum Computer, ktorý má napríklad Google a na ktorých vieme spúšťať tieto algoritmy, ktoré som tu ukazoval. Čiže ten D-Wave má možno systémy, ktoré sú fajn pre istú časť
alebo pre isté spektrum užívateľov, napríklad nejaký aviation research, nejaké hľadanie optimálneho materiálu, aby vydržal nejaký, povedzme, nátlak alebo tak? Mhm. No a tým pádom vlastne ten D-Wave nie je úplne 50-50 s Googlom, alebo takto, že nemôžeme rátať, že oni majú lepší počet, lebo majú viacej qubitov. A tu, aha, tak predsa je to 53 qubit systém, to, čo som hovoril s Googlom. Google má napríklad teda počítač s toľkými, s 53 qubitmi, ale už je to Universal Quantum Computer. Je to počítač, na ktorom vieme spúšťať už algoritmy. A 53 je celkom dosť a Google v oktobri 2019 tvrdil, že dosiahol quantum supremacy. Neviem, či vám to niečo hovorí, alebo čo to presne znamená. Možno ste to zastrehli, ale znamená to to, že supremacy sa dosiahne vtedy, ak kvantový počítač pokorí normálny počítač. Že vyrieši niečo, čo normálny počítač nevie vyriešiť. A oni riešili teda vraj nejaký problém matematicky, teraz neviem faktory, ktorý by na normálnych počítačoch trval momentálne zhruba 10 000 rokov a tam sa to podarilo za pár dní. Ale je to také otázne, lebo čítal som o tom viac, že vôbec to nie je také, akože, ako to tvrdia a tak. A neviem, kde je pravda, akože zase je to skôr len taká, že zaujímavosť. A samozrejme, keď si pozriete možno aj na Wikipedii zoznam spoločností, takých sú tam stovky, ktoré sa tomuto venujú vlastne. Čiže v zásade nejaký ten záver z toho je, že podľa mňa tie kvantové počítače sú niečo reálne, že dá sa to už aj vyskúšať, dá sa to vidieť. Kto vie, možno fakt jedného dňa nás niekto zaskočí, nejaká čínska vláda, alebo tak, že aha, že breakli sme vám trošku vaše certifikáty a encryption. Nevieme. Vlastne z tohto dôvodu sa už vyvíja aktívne aj postkvantová kryptografia, čiže algoritmy na kryptovanie dát také, aby boli odolné voči kvantovým počítačom. No a ako som spomínal, tak skôr tie kvantové počítače sú nejaký supplement ku normálnym počítačom, že nie je to, že na kvantovom počítači si zahrám najnovšiu hru, lebo to je rýchle a proste to zvládne strašne ťažkú grafiku, ale skôr na špecifické problémy sa to hodí možno viac teda. Hop. To bola už v podstate... dobre. Tuto mám ešte nejaké linky, z ktorých som aj ja čerpal a možno moja obľúbená stránka je táto Quantum Inspire, môžem ju možno aj ukázať rovno. Kde sú strašne fajn a strašne krátke videjka o kvantovej fyzike a také, že napríklad tu na Superposition videjko krátke. Nebudem ho teraz teda púšťať, len ukážem, že je fakt krátke, má 34 alebo 33 sekúnd. Kdežto ostatné kvantum... Som si nevšimol, že... Tak. Čiže, ja neviem, videjko o superpozícii má 33 sekúnd. Snaží sa to povedať veľmi tak polopate. Lebo keď si človek začne pozerať na YouTube tie videá, možno také viacej, ktoré idú do detailu, tak sa... Ak si nevyhradí 50 minút času s tým, že sa budem zamýšľať nad tým a stopovať to a nakoniec trávim 2 hodiny, tak... nepochopí. Z tohto sa dá veľmi rýchlo pochopiť aspoň také, že základné koncepty, aj možno ten entanglement, aj čo je algoritmus kvantový a tak, a potom vlastne sú tu ďalšie vysvetlenia týchto všetkých gateov, ktoré ste tam mohli vidieť v tom IBM Quantum Experience a tak. Jasné. V podstate tu na už nemám nič, je to všetko. Možno nejaké otázky od vás, na ktoré budem možno vedieť odpovedať, a možno nie, to zistíme. Tam tí Číňania, oni čo to tam integrovali ako fotóny? Áno, oni mali akože nejaký... Experiment áno. Pri integrovaní, hej, čo tam bolo integrované, ako fotóny, alebo... No, myslím, že... fotóny svetla, ktoré nejako teda boli. Dobre, a potom otázka je, že jak sa to urobí, že sa integrujú tie dva fotóny dohromady? To je naozaj ťažká otázka, ale predpokladám, že nejako ich na... Oni to vlastne robili z toho satelitu, tak nejako ich tam entanglovali a v tom stave entanglovanom ich vyslali na dve miesta. Akože presne je tam nejaký spin elektrón zrejme akože v tom zahrnutý a niečo také, že
konkrétne vám fakt neviem povedať, ale niečo na ten štýl, že veľmi abstraktne, keď si to predstavím, čo je za tým, neviem, ale abstraktne, že entanglujeme ich na vesmírnej stanici a pošleme ich na dve miesta. Hej, akože naozaj tie technické detaily, to je moc. Ale je to niečo, čo naozaj teda fungovalo a ukázalo sa, že je tá teória... V tom matematickom modeli je to následenie matrice. No áno, to je pravda, ale akože v tom reálnom svete, akože to je fakt. V podstate aj celá tá kvantová vec je taká, že ťažko sa to predstaviť, lebo to nie sú také javy, ktoré proste človek vidí, hej, že vidím tu kvet, tak to chápem, lebo je to tu, ale proste v tom kvantovom svete sú tie javy veľmi také... To už mám tento. Dobre, super. Tak nakoniec vám viem ukázať ešte aj... Jasné. V obmedzenej miere, jasné. No už sa to spreplo niečo. Dobre, tak nakoniec predsa sa dostávame k tomuto. No. Teraz musím nájsť svoj Q-Sharp projekt. Toto. No, a v podstate aj Microsoft sa tejto téme venuje. A už tuším od roku 2017 existuje Quantum Development Kit, QDK, ktoré sa dá vlastne použiť na to, aby sme si vedeli kvantové počítače napísať lokálne a potom ich spustiť. Ako som to nainštaloval, je to obyčajný Visual Studio Extension, čiže mal by sa dať nájsť aj tu na v online extensionoch, ale inak sa dá stiahnuť na stránke Microsoftu. No a vlastne ten Quantum Development Kit vám umožní programovať v jazyku Q-Sharp, čiže nejaká odroda C-Sharpu na prvé počutie, aj keď to nie je celkom tak. Mám ešte jeden problém tu na lokálne s týmto, a síce, že ak spustím túto apku z Visual Studia, tak mi to nejako nejde. Ale ak ju spustím cez .NET RUN, tak to funguje. Čiže budem to spúšťať cez .NET RUN. Zrejme je to nejaký problém s inštaláciou Visualka na mojom počítači. Ten plugin samotný má tiež nejakých 3,5 hviezdičky, lebo zrejme asi aj iní ľudia mali s týmto problémy. Lebo v zásade na inom počítači doma, keď som si to inštaloval, tak to išlo out of the box, nainštaloval som, spravil som sample projekt, fungoval. Tu na to tak nefunguje, žiaľ. Dobre, tak skúsim to spustiť. Musel som to ešte aj takto spúšťať, ak sa nemýlim. Tuto by to malo fungovať. A dostanem sa aj k tomu jazyku samotnému. Čiže Q-Sharp je jazyk od Microsoftu, ktorý slúži, alebo raz bude slúžiť na vývoj kvantových algoritmov. Neviem celkom, ako je to integrované so C-Sharpom, lebo akože príde mi to, že sú to dva svety, ale takisto Q-Sharp program vieme potom spúšťať aj v Pythone. Dobre, funguje to, super. Z toho dôvodu, že mám to zle nejako integrované s Visualkom, tak som si tu musel dať show all files na to, aby som to videl, lebo inak to nejako vôbec nerozpozná. Čiže v zásade, o čo tu ide? Mám tu nejaký Q-Sharpový program, kde som si napísal dve funkcie. Tu som chcel ešte zmeniť na registry. Dobre, čiže tu nám vidíme nejaký príklad kvantového algoritmu v Q-Sharpe. V zásade je to presne to isté, čo som robil na tom online IBM Quantum Experience, že chcem dať qubit do superpozície, odmerať ho a zistiť, koľkokrát sa čo stalo. Nič viac, hej? Jednoduchá vec. Na teda pochopenie a poďme k samotnej implementácii. Čiže v zásade všetky tie kvantové veci, ktoré robíme,
sa v Q-sharpe nazývajú, že operácie, tak ja som si spravil operáciu test, ktorá vráti bool. Ten bool je teda true alebo false, podľa toho, či som zmeral nulu alebo jednotku na tom, po tej superpozícii. Čiže niekde na začiatku si vytvorím premenu, do ktorej uložím výsledok, na konci ju vrátim, čiže štandardný spôsob. No a teraz, čo chcem spraviť, je, že spravím si nejakých, potrebujem na to nejakých pár qubitov, tak poprosím si od, teda cez ten jazyk, že potrebujem pole s veľkosťou 1 qubit. Ak to pole mám, tak vlastne na to, aby sa mi s ním ľahšie pracovalo, tak uložím si qubit, nultý qubit, alebo teda prvý, do premenej s názvom Q0. No a keď zavolám túto funkciu H, to je vlastne ten, tá Hadamardová gate, tak dám ten môj qubit do superpozície. No a keď ho následne odmeriam, tak tu na dostanem buď tu 0 alebo 1. No a keď mám 0 alebo 1, tak môžem akože nastaviť výsledok a prakticky som skončil. Mám tu ale ešte jednu vec, ktorú som nazval release qubit, k tomu sa dostanem teraz. Čiže v zásade mám tu zopár krokov, požiadal som si zopár qubitov, momentálne jeden, dal som ho do superpozície, zmeral, nastavil si výsledok, to je všetko. Akurát keď to teraz spustím, tak je veľká šanca, že to crashne, áno. No a z nejakých divných dôvodov ten Q-sharp vyžaduje, aby tu na je tá správa, released qubits are not in zero state. Aby tak, ako sme dostali tie qubity, aby sme ich aj vrátili. Čiže ak sme začali algoritmus s nulami, čo je akože štandard, tak na konci algoritmu musíme qubity vrátiť do stavu nula. No, a to je celkom fajn príležitosť spraviť na to zase funkciu. Čiže takisto raz, keď sa bude dať viac programovať tie kvantové počítače, tak sa budú dať programovať aj kvantové funkcie, subrutiny. Čiže spravil som si subrutinu s názvom release qubit, ktorá berie tri parametre. Samotný qubit, potom to, čo som nameral predtým a to, čo chcem, aby to malo na konci. Čiže je to, možno teda release qubit by som to ani nemal, lebo ja som, pôvodne som to mal akože set qubit, ale potom som sa rozhodol, že je to release, takže keďže chceme releasenúť, znamená chceme dať do stavu 0, čiže desired ani nepotrebujeme. Čiže v zásade naša funkcia sa môže zmeniť takto, že ak to, čo sme namerali, nie je nula, tak aplikujeme branu not. Čiže prepneme to do nuly. Čiže v zásade jednoduchá vec. Teraz môžem odkomentovať túto funkciu, ten zero môžem teda zrušiť. No a táto funkcia mi môj qubit dá do stavu nula, ak je to potrebné. Ak to nie je nula, správ negation, čiže dáš to do stavu nula. Čo sa týka tohto jazyka, neviem, čo je inšpirácia tohto jazyka, lebo mi to, tá syntax mi príde unlike anything, čo som videl akože zo sveta Microsoftu. Možno, že to nejako, neviem, tak to vymysleli, možno aj to definovanie premenných je také paskalovité, že najprv sa dá meno a potom typ, hej. Celkovo akože je to také zvláštne, by som povedal, ale to už neviem. No a vlastne ja som si tú aplikáciu teraz spustil a vyšlo mi niečo podobné ako predtým. Dal som si ale len 1000 shotov. No a vyšlo mi, že 491 krát mám true, 509 krát mám false. No a ako som to spustil, tak v zásade to spustenie je už štandardný C-sharp program, ako poznáte, s main metodou. Na to, aby som simuloval ten kvantový algoritmus, tak potrebujem vytvoriť kvantový simulátor v using bloku, aby sa to potom releaselo a tak. No a v zásade každá tá kvantová operácia má funkciu run, ktorá má jeden parameter a to je, že kde to chceme spustiť. Čiže v zásade momentálne som spravil taký jednoduchý program, že 1000-krát spustím kvantovú operáciu na simulátore, uložím si výsledok, ak je to true, tak si zrátam, že áno, počet true bol teda sa zvýšil a následne si zrátam, koľko mám falseov, no a potom to vypíšem. Čiže dá sa to nejako takto jednoducho integrovať s tým Q-sharpom priamo.
neviem, z akých teda dôvodov mi to v tom vizuálku nejde, ale to už nebudem riešiť. Dá sa to spustiť aj z konzoly, toto funguje pekne. No a možno fakt, čo si treba zapamätať, je, že nezabudnúť releasenúť tie qubity. Inak, ak by som potreboval fakt len jeden qubit, tak syntakticky sa dá napísať aj zase takto, že keď potrebujem nie pole, tak myslím, že to je syntax. Jedinú možnosť, ako to spustiť, mám teraz v konzole, takže tu je to počerknuté, ale to nemusí nič znamenať, lebo aj ostatné veci sú počerknuté a funguje to. Inak dosť dlho to trvá, aj na mojom, takže nie je to tak. Zrejme tie zátvorky tam nemajú byť, alebo možno ten new, teraz fakt neviem. Má to takú fakt možno neštandardnú syntax, čiže ak človek povedzme nerobí s tým dlhšie, tak tú syntax z hlavy nedá, hej. Musel by som sa teraz pozrieť, ak to nebude ani teraz fungovať, že čo tam mám napísať, aby som mal len jeden qubit. Samozrejme, viem, že som to skúšal, fungovalo to len teraz. Alebo, aha, už asi viem, je to, tuším, takto. Bez toho new. Tam vlastne to nepozná ten new. Takže toto už bude fungovať. A zjavne ten to počiarkovanie je teda celkom správne. Aj keď neviem, z akého dôvodu počiarkuje tento test, keďže to vlastne funguje. No, to bude asi niečo s tým vizuálkom, lebo si myslíš, že test už already exists, ale pritom neexistuje, takže vidíte, toto už funguje. V zásade mám rovnaký kód, len mám len jeden qubit na miesto dvoch. Čiže dá sa s tým experimentovať, existujú aj celkom dobré príklady, dokonca aj na tie algoritmy, ktoré som spomínal, všetko je na Microsoft stránke a sú už aj YouTube videá, sú už aj iné stránky s tutoriálmi, kde sa to dá poskúšať, takže kľudne doma si to treba skúsiť nainštalovať a pohrať sa s tým a ak vám to nepôjde out of the box, čo je môj prípad, tak potom cez konzolu, cez .NET RAN sa zdá, že to funguje v pohode. Takže to je asi všetko. Snaď ste sa dozvedeli niečo nové, lebo mnoho z tých vecí už človek aspoň počul. Hej. Snažil som sa ísť trošku viac do hĺbky, ale nie moc, pretože sám tomu až tak nerozumiem úplne. Každopádne táto tematika ma veľmi zaujíma a akože chcem sa tomu venovať, samozrejme neprimárne, ale nejako okrajovo. A možno fakt príde niekedy ten breaking point, kedy tie kvantové už budú veľmi použiteľné a tých ľudí, ktorí to budú vedieť programovať, bude tiež málo. No a budú veľmi akože žiadaní, takže fakt odporúčam vám nezaspať na vavrinoch, začať sa tomu venovať a to je asi všetko z mojej strany. Snaď to nebolo nudné, verím, že vás to zaujímalo a verím, že sa aj vy môžete povenovať alebo sa budete venovať výskumu týchto vecí, takže ďakujem. Či ste niečo skúšali, nejakú problematiku pri to vyriešiť? Nie. Nejakú? Nie, neskúšal som, ale tým, že sa tie kvantové dajú simulovať takto, tak existujú aj kódy, ktoré napríklad skúšali ten Shorov algoritmus simulovať na tomto a fungovalo to. Čiže samozrejme, na to, aby sme simulovali, ja neviem, 5 bitov, tak dobre, 2 na 5 stavov nejako je nič, hej, ale ako náhle by sme potrebovali 50 qubitov, tak 2 na 50 sa nedá. Čiže existujú reálne implementácie aj v Q-sharpe týchto algoritmov štandardných, treba sa s tým, sám som to fakt neskúšal, priznám sa, ale videl som, že malo by to byť viac menej z GitHubu, zoberiem kód, dám tam vstup a dá mi to výsledok. A samozrejme tým, že je to simulované na normálnom, tak to bude takisto pomalé, ale je to v kvantovom svete, akože. Takže asi tak. To je dobrá otázka. Predpokladám, že žiadny kvantový počítač nemá ešte podporu priamo pre Q-Sharp, alebo že nejakú binárku cez vytvorenie. Neviem, akože možno Microsoftské počítače, alebo tie, čo sú na... Viem, že Microsoft má tiež nejaké také rozhranie, kde si vie človek online skúšať algoritmy, tak tamto zrejme bude fungovať, ale aby som zobral takýto algoritmus a dal ho napríklad na IBM počítač, tak to pochybujem, že funguje tak jednoducho.
Áno, je to možné, že už niečo také existuje. Fakt, to je dobrá otázka, ale v tomto smere som nerobil žiadny research, takže neviem. Ale predpokladám, že aj tie firmy, ktoré vyrábajú, je dosť možné, že komunikujú a snažia sa spraviť nejaký štandardizovaný protokol alebo možno medzijazyk, alebo tak, aby sa dali veci spúšťať. Ale akože dobrý point. Nezamýšľal som sa nad tým. Takže asi všetko. Ďakujem. Tak ešte raz, Matej to chce mať nahraté. Tak ďakujem Štefanovi Dobrovoľnému a Michalovi Bubnárovi za dobré prednášky. Rovnako ďakujem Progressbaru za to, že nás tu hosťuje. Tiež by som rád poďakoval Traspeju za to, že nám to tu všetko platí, tento tu space, chlebičky, ešte ostali nejaké, to sa teším. Nejaké pivo v chladničke, sú tam aj mafiny, tak potom ešte rýchlo chcete k tým chlebičkom, kým prídem ja. Ale ešte predtým, ešte by som pozval Jakuba Kmeďka z Traspeju, nech nám povie niečo. Čaute. Ja by som sa vás tak chcel spýtať ešte nakoniec úplne z iného súdku. My totiž to robíme nejaký ten fintech. Je niekto tuto medzi vami, kto sa už stretol s touto témou, alebo by ho teoreticky zaujímala? Máte niekto o fintechu, nejaké ponatie na Slovensku, ako to vyzerá, čo sa tu robí? Tak ja vám len tak narýchlo skúsim približiť to, čo robíme my v Traspeji a ako asi to vplyvňuje možno aj vaše pravidelné nákupy. S našou bránou ste sa mohli už stretnúť, sme veľmi výrazní na trhu a za tou bránou stojí kopa zaujímavej technológie. A my to taktiež robíme v dotnete a konkrétne teraz 4.7 ešte framework, ale budeme prechádzať asi aj na dotnet core. Čo je zaujímavé, že je to rodinná firma, máme tam dosť veľa priestoru na seba realizáciu. Riešime niektoré problémy, ktoré sa tuto riešia štandardne iným spôsobom. Máme vlastný core banking systém, ktorý vyvíjame už teda veľmi dlhú dobu. Ideme teraz robiť vlastnú platobnú bránu a ešte pár pridružených projektov. To sú témy, ktoré sa tu štandardne nejak nenachádzajú a keď už hej, tak je to v nejakých veľkých korporáciách. A ak by niekto z vás mal záujem o tieto témy, a nebavíme sa teraz o hypotékach, o úveroch, o nejakých insurtechoch, ale naozaj o tom, ako preniesť fiat peniaze a cross-border a v rámci európskeho hospodárskeho priestoru, tak práve u nás je tá možnosť nejakej sebarealizácie. Máme nejaké online testy, ja tu ešte chvíľku pobudnem, pokúsime sa tu zlikvidovať aj to pivo, aj chlebičky, tak kľudne sa ozvite a môžeme o tom pokecať. Ďakujem.